No jednak preto, že je to show, ktorú rada pozerám, keď mám možnosť. A potom hlavne preto, že som za každú srandu. No, v princípe sa ma môže pýtať na úplne čokoľvek z mojej práce. A vlastne, akože nemám predstavu, ale ničoho sa nebojím. Ja nemám čo tajiť, tak som úplne v pohode. Či by som sa jeho niečo opýtala, keby som mala možnosť? Ja by som sa ho možno, a práve som nad tým rozmýšľala v aute, keď som sem šla, ja by som sa ho možno opýtala, či má rituál pred tým, ako ide točiť túto svoju show. Či tie dni, keď točí, trávi nejako špecificky. Teším sa veľmi, teším sa, ako keby som ja šla do divadla sa pozerať na nejaké predstavenie a nie ako keby som ja mala byť niečoho súčasťou.